Chcem sa s tebou porozprávať. Šírkán, no to je ale prekvapenie. Všakže, len som sa tak zastavil. A prepáč, že som ťa zda v niečom vyrušil. Ale nie, nič také. Som si myslel, že niekoho stískaš vo svojom vrelom objatí. Objatí niekoho? Nie. Práve som sa pripravoval na krátku siestu. Počul som, niekomu si spieval. Kto to bol? Nie. Spieval som si iba tak, pre seba, vieš. Naozaj? Áno, vieš, mám ťažkosti s hlasivkami. Ľutujem ťa. Nemáš predstavu, drahý. Je to jednoducho hrozné. Nemôžem jesť, nemôžem spať. A tak musím sám seba uspávať spevom. Chápeš to? Autohypnóza. Predvediem ti, ako pôsobí. Hej, pokoj, teraz ma s tým neotravuj, nemám čas na také nezmysly. Inokedy. Dobre? Dobre. Teraz však hľadám ľudské mláďa. Mláďa? Aké mláďa? To stratené. Čo myslíš, kde by teraz mohlo byť? Netuším.